Ale ak povie prezidentka Slovenskej republiky, a to pri všetkých ústavoch má právo na svoj názor, tak ako každý iný, že je nespokojná s tým, ako Žilinka reagoval na dvojnásobnú vraždu pred tým klubom, Ja celkom dobre nerozumiem. Jednoducho, myslím, že nie je tu doba, že by sa generálny prokurátor mal vyjadrovať len a v súlade s tým, ako je predstava ktoréhokoľvek politika. Ktoréhokoľvek politika. Ja som to povedal x-krát, mne sú politici absolútne ľahostajní. Absolútne. Z hľadiska mojich kompetencií, áno, z hľadiska toho, že sú ľudia a že majú svoje práva, tak ako každý z nás, my ľahostajní nie sú. Ale čo viac v danej situácii môže človek spraviť, ako povedať, že zásadne odsudzujem akékoľvek formy nenávisti a neznašanlivosti, a to voči komukoľvek. To nebolo samoučelné. Že ako som reagoval, večer i hneď po skutku, som bol permanentne na telefóne s pánom krajským prokurátorom v Bratislave, ktorý ma podrobne informoval o tom, čo sa udialo, aké sú skutkové okolnosti. Na základe týchto skutkových okolností som mu uložil, aby ihneď kontaktoval špeciálneho prokurátora vzhľadom na podozrenie, že došlo ku skutku, ktorý by mal byť v pôsobnosti úradu špeciálnej prokuratúry, čo sa aj stalo. Inak povedané, vykonal som to, čo som ako generálny prokurátor vykonať mal. V tom čase som skutočne nemal čas reagovať na Facebooku na tú udalosť nejakými emotívnymi vyjadreniami. Na druhý deň ma špeciálny prokurátor informoval o najnovších skutočnostiach, ktoré spočívali v tom, že nemal byť predmetom útoku len osoby z komunity LGBTI+, ale aj občania židovskej národnosti a politici. Preto som zvolil tú formu vyjadrenia, že voči komukoľvek. A ubezpečujem každého, že ja nerozlišujem medzi ľuďmi, či je homosexuál, či je heterosexuál, či je bisexuál. Ja nerozlišujem medzi ľuďmi, či je beloch, černoch, Aziat, Indián. Pre mňa sú to všetko ľudia. A vždy budú ľudia. A budem sa stávať za ich práva. Tie práva, ktoré máme všetci. Ale vyprosujem si, aby zo mňa tu niekto účelovo robil nejakého odľuda, bezcitného človeka, šíriteľa nejakej propagandy a neviem čoho. Slovensko milujem tak, ako možno málo ktorý z tých, ktorí to tvrdia a ktorí sa preto sa do mňa navážajú. A úplne na záver jedna poznámka. Všetci vedia, a hlavne tí, ktorí sústavne do nás bijú, že pred generálnou prokuratúrou a generálnym prokurátorom alebo prvým námestníkom sú v blízkej dobe rozhodnutia vo veľmi citlivých kauzach spoločensky sledovaných. Ak má byť toto súčasťou nátlaku voči osobe generálneho prokurátora alebo prvého námestníka generálneho prokurátora, tak tudy cesta nevede. Ďakujem veľmi pekne.